Tak, vítam vás pri ďalšom dieli Zeldy. Poďme sa pozrieť, čo nás čaká tentokrát. Som medzi nahrávaním som skúšal Amiibo figurky. Ale ako tak pozerám, tak mi tu ostala už len jedna ona. Truhla a ostatné všetko zmizlo. Divné. No, len je otázne kam teraz. Podľa všetkoho by som mal ísť do toho Tempo of Time, alebo jak sa to volá, ale ako tak pozerám, tak to je docela ďaleko ešte. No a vôbec netuším, kde sa nachádzam. A zišiel by sa určite aj ten oný, ten paraglide, či jak sa to volá, tá sranda. Dáme si to ešte takto na veľkú obrazovku, nech vidím všetko pekne. No. Čakaj, není toto, či to sa mi len zdá? Uha, to není to, čo myslím. Počka, tu je nejaká jaskyňa. Tu som bol už. Tady to by sa mohlo ísť dať dole. Vrátiť sa vlastne, odkiaľ som došiel. Som niečo myslel? Ja. Tam je znova tá ona žaba? No. Chcem si dať druhý luk. Už máme len tieto. Kde si? To je všetko? Mám dva? No. Na toto by sa zišla nejaká to. Jasne, to si dokážem takto otvoriť. Skúsim tú sekerku na to. A ide to, ale je to akési slabé. No, tam sa určite nechcem zjebať, to som si istý. No, a kde som teraz, ty vole? Počka, tuto není ten oný? Tu je ten vodopád. Počka, a jak som sa sem vlastne dostal, teraz ani neviem. Počka, podľa mapy sa nachádzam, kde sa vracam, to nechcem. Čisto teoreticky, keď spravíme save, nemôžem skočiť do vody, to ma zabije, lebo som skočil úplne blbo. No, ešte raz. Shit, netrafil som.
Ale malo by sa dať hentade desi prejsť. Čakaj, skúsim ešte odtiaľto. To sa rozbehnúť. To by sa dalo, ale možno, že keď si otvorím inventár a budem sa napchávať, tak to zvládnem. Poď, poď. Á, nevyliezol. Ale pôjde to, pôjde to. Aspoň dúfam. Les hore, super, vyšlo to. A teraz, aby sa mi podarilo vrátiť. Nie tu. Sa. No, z toho už nič nepopadalo. No, chcelo by to. Niečo uvariť. To je to, čo som spravil. Takto. Čakaj. Ešte raz. Takto napríklad. Ty vole, pekne. Počkaj, dáme si takto, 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 takto. Čo ešte k tomu? Stačí. No, celkom slušné. Sa jedno si zjeme. No a potrebujem zistiť, kam sa teraz dostať. Čka, toto je tá. Ktorá strana? No, počkať, kde sme na mape? Mi nejako nevychádza, ty vole. Tuším, viem, že sa tuto dalo prejsť niekde poza ten vodopád na druhú stranu. Čo už mi môže pomôcť? Kde sa to dalo? No, tuto ešte nie, ešte hore asi.
a tuto z tejto strany myslím, že sa dalo, keď skočím dole. Čo zaujímavé, krem toho, že tu není nič. A tak. Pár šípov sa hodí. To už nedáva nič. To sme jak na tom. To už je vybraté. No. Čkaj. Maso sa vždy zíde. No, teraz neviem, kde sa bude dať zliesť. Čka, to by som si radšej sejval. To sa nejak... Zondím. O, dobre. Tak. Raz. Tady to by sa mohlo dať prejsť. No a už som tu. Super. Dúfam, že už ma pustí do toho chrámu. Teoreticky ma napadá, že ono sa dalo spraviť aj nejaké lietadielko a tam z toho snehu len zlietnúť dole. To by nebol špatný nápad. Keď ešte sa pozriem na niečo. Dobre. A sme tu. Tých schopností mi tu ešte 4 chýbajú. To vážne? No a teraz skúsi ma to sem nepustiť. No, hurá ty vole. Oblička, alebo pečeň, alebo čo to je? Alebo fazula.
Môže byť ďalšia schopnosť? Čiže to bude ten stroj času. Čo mi to dalo? To je vysoko. Počkať. Keby som toto dal, aby išlo opačne. Iba... No, presne toto som chcel. Ne. Ide, sihol som. OK. Stop, a teraz sem. No. To by mohlo stačiť. A čo teraz? Pomodliť sa? No, asi viem, čo sa bude diať.
No moment. Ja už sa môžem aj presúvať. To čo tam je? A kde je? No moment. Dá sa použiť niečo takéto? A čo je toto? Je aj mapa. To kde som teraz? Je otázne, jak sa tam dostanem, ty vole. Tak zrovna nie. No moment. Kde to je? Asi sa odtiaľ teleportujem, aby ma to nezabilo. No, to asi... Či dá sa to... Nedá sa asi tady to vyliesť. No, tady asi nie. No, moment. Povedal by som, že tady to. No, tam nič není.
Ne. No moment. To musím nejako... Otázka ešte znie. Či tam aj mám vôbec ísť? Či tam je nejaký oný? Keď... Kde to je toto? A je tu niečo? Schovaj to. Tu je nejaký kamarát. Niečo schované tu nebude? Asi moc nezaujíma, čo mi bude rozprávať. No a toto vedie kam? Odtiaľ to, čo budem môcť lietať? Tam sa dá ísť ešte hore? Že by? No nič tu si zatiaľ nevidím, ale... Je tu? Aha, truhla. Čo tam je? Je nejaký bocian? To mi je na dve veci. Trafil som. A dobre, je po ňom. No, niečo sa tu dalo, tuším, zobrať. Alebo aj nič. A, akurát ten môj šíp. Keď ono sa dá ísť ešte hore? Čo tu máme jablčka? Ďalšie maso.
Ma len korok. Ale aj to sa ráta. No, môžem ísť do tej šrajny. No, tu je to jasné. No. A ďalšie čo? Musím... Dobre. Zase po kolesách liesť. Nebude sa tam bojovať? Či to sa mi len zdá? Čo mi dá toto? To je všetko? Kvôli tomu sa mi sem moc neoplatilo liesť. Čaká to čo bolo. Čo robí? Zajímavé.
No. Asi zase len takto. No moment. Teraz ako dole, ale... Teoreticky takto nejak. No, nie úplne skočiť, ale však. Cheap. A zase sem. Ja. Bare? Vylepšiť životy. Ak to funguje takisto. OK, vyzerá to, že hej. Na tých frajen to bude mega veľa, ak si mám dať životy na plné a staminu takisto. Tak. Kam to vedieš, ak tam nič není? Oh, good. I
see you have managed to open the door. You haven't fully recovered yet, but that is to be expected. You are almost beyond saving. By visiting the shrines and receiving their blessings, you have mitigated some of the corruption's effects. Though our time together has been brief, I am so happy that we finally met. You are exactly as Zelda said. I've done everything I can for her. Now it is up to you. No, kas sad će tu mame? Čekaj. What? Što je to? Asi to tako. Zase to isté? No a čo je toto? Že by mi ho opravilo? Alebo ho presunulo do minulosti, k Zelde? Alebo do budúcnosti? No však už idem.
Nejako to mám skočiť? No, OK. A sme teraz vlastne... OK, čiže to sa dá prepínať. Som zvedavý, či tu bude ešte niečo ďalšie okrem týchto oných hore. To čo tam je? To je bokoblin? No však počkaj. Len si tu ulovím nejaké masíčko. No. Čo toto nie? A, asi začneme s týmto. A jeden je dole, teraz toto, jak mu dostal, a on čo, tu čo robíš, ešte šutre po mne hádže hajzel, čo toto sa budem zobrať. No a čo je toto? Čistý headshot? Akože z tohoto sa dá síce postaviť vozítko? Bolo zaujímavé. Ale na čo? Ideme peši. Čo to sú nejaké? Cibule alebo čo to bolo? Keď... A. Čerstvé masko. A teraz kde je ten šíp? A, dobre, mám ho. Čakaj, tu sú nejaké vášky. Som mohol vyskúšať zobrať. Aha, bokobliny zase. Idem im dať... Do držky? Koľko ich je? Traja? Aha. Počkať. Nazdar. Dobre, tento má... za sebou a ešte tohto parchanta. Ako dostal headshot, ale zničil som si ony. Look. Čakaj, toto je čo? Oho. Dobre. To sa hodí. Palica zase. Čakaj, takto. Nie takto. OK, necháme zatiaľ toto, kým sa nerozbije. Čo tu máme ďalej? To je čo? Shield? OK, netreb, počkaj.
asi si to dáme takto. No. Je dobre. Čo to tu sa zje? Ďalší bokoblin. Vášky, kam by zmizli. To čo je? Hruple? A sú tu. Nespravili hru bez toho. Počkaj, teraz neviem, mám ísť do tej... Kde to je? Neviem, či mám ísť do tejto jaskyne. Najskôr asi nie, ale idem pozrieť. No boha, tak. Fúha. Aj mu uberám čosik? Dobre schytalo. Je po ňom? Dobre. Už tak veľa zas nevydržia. Čo? To je jeho palica? Čím sa tu chcelo háňať? Tento je cesta von. Ja sa chcem dostať sem skôr. Ó. Konečne nejaký schopný luk. Je všetko? Ešte králik niekde, kam zmizol. No. Tam sa chcem určite dostať. Dá sa takto? Dá. Tu je aj bedňa. To je hentá ona. Aj mi ho dalo? Dalo, okej. No, fúha. Tam už je to iná partia. Uha,
ďalší hajzel. Môžem ho mať. Tak až rozbijem toto. Uha. Skúsim. No. Nejaká zbraň, ktorú chcem zahodiť. Kľudne tento klacek. Zoberieme si meč. No boha, tam hentiony. Ale však to traf. Okay, už je to zničené. Aha, tam je šrajna ďalšia. Čo tu máme? Asi dokopy aj nič. Čaká, ale to je... Neviem, či si chcem s nimi začínať. Počkaj. Tam si dám ten oný. Tam je ďalšia, ty vole. Ale tam neviem, či sa dostanem. Jaj, to mi dalo tu. Hej, tak to nechcem. To čo je? What the fuck? Mám takého blbého tučaka, že hen to bude zrovna nejaký talus alebo niečo na ten spôsob. Čakaj. No. Jeden sem. A druhý sem. No, a idem sa tam pomaličky vybrať. Okej. Koľko ich tu je? Trafiť do toho oného? No. Nejaký meč alebo niečo? To. Au. Tak to si idem dať rýchlo jesť. Príklad. To bolo. Spia, ale to je slabé. Počkaj, potrebujem ďalšiu hranicu. Čo?
Ašiš. Pip. Som pričiel. Či teda oný o meč. Čakaj, drop. Čakaj, teoreticky. To je čo? Amer? Šípy. Teoreticky. Kasa. To je zase čo, ty vole. Ale dáva to 7, to je pekné. To znamená, že by to mohlo dlhšie vydržať. Sa mi to odkotúlalo. Ale no. No. Jo. No. To je ono, kam chcem ísť. Tu sa dá zase vozítko postaviť. Čo tam je? Aha. Čakaj, tam by to chcelo. Dáme si toto. Jak ich to rozložilo. Ty vole, to čo bolo. Arm? 20, ty vole. To dáme čo potom preč. Táto sekera bola... To není sekera, to je len palica s oným. Čakaj, ďalší. Ty vole, že 20. Čakaj, sekera. Asi aj sekeru dám preč. Sa blížim pomaličky a hento čo tu je. To bolo. Bude asi nejaká vedľajšia úloha.
Szybko? No, začínam. Blood Moon asi? Witness the Blood Moon's rise. When its red glow shines upon the land, the aimless spirits of slain monsters return to flesh. Just as they did in a war long past, the world is threatened once again. Vyzerá jak to prasa z Angry Birds. OK, pokračujeme. Čo tu je? Krompáč? Tyka. Farmárska. Počkať, ak... Aha, tu si? Training. Kto radšej save? No je to tento vyjebanec. Neefektívne. Mm.
бесконечно. Všecko? Oho. A? Veď sa z neho niečo ostalo? Aj oni? To je čo? Dáme si tu paprču. Čo som to chcel aj Luky pozrieť? A keďže tu budú ešte oné truhle, uzaj hentie orby. Paráda. No. Akože. A ďalšia truhla. Viem, či sa mi podarí. Easy. Čo zaujímavé? Aha. Všetko? No, ukáž, či dokážem na ňo nasadnúť. Dokážem.
Jak zalezem dole? A tak to. To čo ta... To si robíš, prdel? Tak to ani omylom. Zdrháme. Takého hovado ešte nemám vybavenie. Mys k tej šrajne. Sú tu aj hentie, one? Veže? Ktoré mi budú objavovať mapku? Zas combat training. No a jak ho mám zabiť? Backflip. No moment, ale ja potrebujem. To už som mu rozbil. Zase zbraň? Jakú? Asi nejaký meč. Tento to bude jednoruký. Au. To jak? Thank you.
No, nejaké luky tu mám. Nezaujímavé? Ani nie. A meč. Sa mi tam... A mám dobre miesto na to. A, tu si. Čakaj. To se mám ísť? To nie je zase tak blízko. Čo robíš? Niečo zaujímavé, okrem toho, že nič. Čakaj, na takýchto miestach býva väčšinou korok. Ak sa dá teda vyskočiť hore. Nedá. Som tu správne? To je čo? Ja, to je tento? No, ale čo mám robiť? Schody. Čiže tuto? Are you? Hey.
Looks interesting. Phew. One step at a time. What exactly happened? So when you and Princess Zelda go beneath Hyrule Castle, you discover a mysterious mummy, which suddenly reanimates. Then Zelda falls into a fissure and vanishes. That must have been when the castle rose and the ruins fell. Then, later, you wake up on a sky island, saved by the arm that was stuck to the mummy. You get the Pura-pad from an unusual creature, and learn that your new arm belonged to someone named Rauru. The Master Sword disappears. You hear the princess's voice, and find your way here. No, niečo také, presne odtiaľ som prišiel. Yes. No, není to tá veža nejaká? A je. Dá sa na ňu vyšplhať? Asi skôr ešte nie. Armor Shop a General Store? Čo? Kde? To bude asi niekde vnútri. Zlez dole. A tu je to. Na toto som veľmi zvedavý. No, tu sa dá čo? Šípy kúpiť? A jablčka. No, a toto je čo? Hylian. No, a teraz je otázne. Predávať. Čak.
počkať. Žranicu nebudem predávať. Toto nebudem predávať. Niečo také, čoho mám dosť. A aj to docela veľa stojí. Čakaj, aj ten shooter, tento. Moc ich nemám. No. Ryby docela stoja. Toto je čo? Moblin? Bokoblin? Koľko potrebujem? Na tento plášť napríklad 70? No, predám toto. Dúfam, že sa dá udať všetky tri naraz. OK. A miesto tejto chujoviny ešte potrebujem. Toto koľko stojí? 130. Opal. Toto je docela lacné, takže to nič. Asi to vidím na tie ryby. Toto bude nejakých 60. Čakať. No a určite chcem aj toto. To stojí koľko? 120? No nič, keď už sme tu, tak všetko. Toto. No a ešte niečo. OK, čiže teraz potrebujem viac defense ako to, že
Bi sam malo hranu. No, kam teraz? Počkaj, môžem sa teleportnúť aj sem? Môžem. Počkaj, nemám ešte ten oný, že? Zonaj devices, toto. OK, potrebujem čo najskôr získať ten oný. No a smerom sem. Sa mi toto nelúbi. To mám ísť. Kam mám ísť? No je to kúsok niekde tuto. Vo vode asi to nebude. Skôr to niekde vnútri. To neotvorím. Mám preliesť? Niekde tu hore? Toto je kdo? Co sem? Toto bude on? A nie. Toto tu máme. Tu je čo? Torč?
doufám, že toto je ten. A není. No, myslím, že som zatiaľ dosť vybavený. No a toto ma ďalej nepustí. Čakaj, čo mám spraviť vlastne? Čo tu mám robiť, ty vole? Ešte raz sa s ním skúsim porozprávať. Som nechcel. Že by sa dalo vyliezť hore ešte niekam? Kde sú tie dvere? Toto bude ono. No jasné. Hmm?
Po sa mám zase vrátiť? Škoda sa sem. Nedá sa sem teleportovať. Jedine odtiaľto a zase naspäť peši. Mám jaštrička. Ne, škoda. Jedna. Toto sa dokáže aj hýbať? Asi nie. No. Hej, tam sa potom vydám. Čakaj, čo sa dalo zobrať? Nedovolí hajzel. Takže budú aj tu veže. Yeah. Check it. Woohoo!
No, najskôr sa idem pozrieť. Hej! Reblík. A dokopy to nič iné neveru. Hem si. Sa je tu tých veží pomáriť. No, paraglider, presne to je to, čo čakám. Yeah.
No, čas z mapy by sme mali. Čo tam je to červené dole? Aj Skymap? Čo je toto? To bolo len tak. No. Teraz. No, čo je toto? Netuším. No, a ja sa teraz chcem dostať. Hen tam.
No, nič také zaujímavé tu není. Zatiaľ. Aha, jaký hajzlík. Headshot zo zadu. Ty vole. On po mne hádže hentí, ne? Že všetko zhorí. Čka, toto ten je ono, kde som už bol. Je, len tam jak drží ten dilino tú onu. A len hore je. Čo pre Boha? To som zrovna nechcel. Potrebujem oné. Sekerku. Čo to je? Čelička. No, potrebujem sa dostať hore. Uha, ale kade? Že by? No, ešte sa porozhliadnem, či tu nejakú šrajnu neuvidím. To je čo? Tam niečo je? Čo? Čka, tu sú meče? Čo to sa mi len zdá? Či to bude zase nejaká kombat skúška? Device.
No. Že to je síce pekné, ale absolútne netučím. Keď ho... Niečo ma napadlo. No, čo ďalej? No moment.
inacz. Opatrznie. Teraz. A, dobre. Ale. A tu není ona, truhla. Škoda. No, OK, takže toto save. A na dneska stačilo, takže ďakujem za pozornosť a dobrú noc.